Takže ja vás vítam u nového videa, v ktorom si s mojím kamarátom zahráme na Mikeyho evente o Medium VIP na Queplay. A po veľmi dlhom čakaní nás konečne pustili. Musíme to vyhrať. Jo, kamo. To je hrozne moc ľudí. Kamo, jo, já určitě vidím cez každého. Tam sa Jo, vrátí ja- FPčku. Jo, já už mrtvej jsem, lol. Ešte žijú. OK, som tam. A že vraj bude dávať 3 šance, takže. Já jsem umrl, lebo já jsem neviděl cez ostatních. Ja som to dal v FPčke radšej. Som tam dával lávu. To je hrozne moc ľudí už v tom cieli. Ja som na tých diablokov. Ostatní s ním připojili, já jsem jediný, který umrl, lol. Ja spadl. Keď si dáš F1, tak to nevyzerá, že si ani v Minecraftě, kámo. To bola ako nejaká zabugovaná obrazovka. Takže poriadne zabugovaná obrazovka. Kam umrla zase podle mě na eventu, lol. Kam, že nemusí. Já nevidím nič. Já nevidím nič, kámo, pro tebe. Ani ja musím ísť v FPčke. Já jsem to nedal, lol. Ja skáču. Dal som to. Já jsem to nedal, lebo toto. Prostě, já jsem neviděl z těch hráčů. Yes. Ďalšia minihra bola podkopávanie. To je hrozne pomalý s tou rukou. To nemôžeme niekoho stihnúť podkopať, ne? Já mám píkaxku, nice. Můžu se prekopať? Skús to. Ide se prekopať? Ale neodporúčam. Ne, Kamo, ne, ja som bohužel. spadol. A získal som pikaxku, ale zrovna som spadol reálne. A já mám píkaxku, ale já jsem ovezený. Ten tomu, kamo. Lol. A ja. Já mám Kamo, ja som píkaxku. skočila akurát do diery, ktorú ty Já vykopal mám čerstvo. píkaxku. Lol. Kamo, Kamo, on nikdo ma nevidí, kamo. 4, 2, 1, teď. To je mega Už veľa sa mi- ľudí. A keď aj na disku aspoň. Jsem mrtvý. Čekaj. Kamo, sakra, to bude těžký. Kamo, já tak trošku Kamo, jsem mrtvej. Sakra. som furt v světě. Kamo, toto je mega hard ten obskok, podľa mňa. To bude. Počkat, ale reálne, mám nápad. Čo keby som sa skoval? No, Keby som sa tak trošku skoval. Môžeš to skúsiť. Ne, kamo, ja spadl. Takže to bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Bohužiaľ, event sme síce nevyhrali, ale tak možno niekedy na budúce. Takže zatiaľ čus.